Autá poháňané elektrickou energiou sa postupne stávajú bežnou súčasťou dopravy a to sa odráža aj na využití nabíjacích staníc. Stúpa aj vyťaženosť verejnej nabíjacej stanice na Mnoheľovej ulici v Poprade. A možno vás to neprekvapí, ale Poprad zase raz vedie. Pozitívna referencia prišla na adresu mesta Poprad priamo z centrály východoslovenskej energetiky. Na severovýchode zase raz vedieme. Za ostatné roky zaznamenávame stúpajúci trend v oblasti elektromobility v meste Poprad a nabíjacia stanica, ktorá sa nachádza v meste Poprad, sa oproti času, kedy bola uvedená do prevádzky, využíva pravidelne. Je využívaná denne 1 až 2 cykly, čím jej patrí druhé miesto vo vyťaženosti na Slovensku. Na prvom mieste medzi našimi stanicami je stanica v meste Nitra. Nabíjacia stanica na Mnoheľovej ulici v Poprade bola v rámci Prešovského samosprávneho kraja ako úplne prvá, ktorú teda zriadilo mesto Poprad v spolupráci s východoslovenskou energetikou. V počiatkoch to z pohľadu využitia bolo naozaj veľmi slabé, pretože to rozšírenie elektromobilov nebolo na takej úrovni, ako je povedzme už v súčasnosti. Dnes je to už podstatne lepšie, o čom svedčia štatistiky v rámci kraja celej východnej časti Slovenska. Nabíjaciu stanicu pri hlavnej pošte využívajú autá s popradskými ŠPZ-kami. Pravidelnú klientelu predstavujú aj tranzitujúci cestujúci. Elektromobily z Norska, Čiech či z Nemecka. My sme radi, že tá elektronabíjacia stanica tu je, lebo rozmach elektromobilov začína a sledujem ich na ceste čoraz viacej, ale to je len začiatok. Štatistiky hovoria, že patrí medzi najvyužívanejšie na východnom Slovensku. Čo ďalej? Takže chceme za spolupráci aj pri riešení rôznych investičných akcií aj to, že by sme dokázali umiestniť ešte v meste Poprad na vhodných miestach ďalšie nabíjacie stanice. Nabíjacia stanica na Mnoheľovej bola zriadená vôbec ako prvá na území Prešovského kraja už v novembri 2011 v spolupráci mesta Poprada spoločnosti Východoslovenská energetika. A zaujímavosťou je, že vlastný elektromobil využíva aj Popradská energetická spoločnosť, a to v rámci kontroly kotolní či obhliadok. Tá zelená energia súvisí aj s našim pôsobením vlastne na tomto poli podnikania. A taký prvý krôčik aj naša spoločnosť v rámci tých kilometrov, ktoré potrebuje najazdiť tuná, tak aby sme nezaťažovali životné prostredie, tak sme sa rozhodli preto, aby sme mali elektromobil. Možnosti, akým spôsobom môžeme nabíjať, sú dve. Cez 230 V zásuvku priamo v kotolni. Za nejakých 8-9 hodín je úplne nabité. Možnosť nabíjania je napríklad aj oproti hlavnej pošte, tam je takisto stanovisko, ale vravím, že väčšinu času nabíjame tu na. Elektromobil Popradskej Pesky najazdil od začiatku roka takmer 2000 km. V Poprade evidujeme podľa dostupných informácií 5 elektromobilov v súkromnom vlastníctve. Ak pribudnú ďalšie, televízia Poprad vás bude iste informovať.